Jarná sezóna kosenia je už v plnom prúde. Ja som si práve preto pre vás pripravil recenziu kosačky 3 v 1 značky Fieldman s osadeným výkonným motorom do 4 kW. Šírka záberu je 51 cm, samozrejmosťou je pojazd pre kosenie plochy až do 1800 m2. Toto všetko v cene 300 € so systémom 3 v 1. Takže poďme na to, vyskúšame a poriadne ju otestujeme. V balení nájdeme zberný koš pre zbieranie trávy s objemom 60 litrov. S ukazovateľom stavu naplnenia zberného koša a je tu možnosť predmontovať madlo. V balení nájdeme plastové madlo pre jednoduchý transport zberného koša, užívateľský manuál a sadu skrutiek a kľúčov pre bežnú údržbu a skladanie kosačky. Robustná plechová časť pre ergonomické vedenie kosačky. V základnom balení je taktiež prípravok pre upchatie vyhadzovacieho otvoru pre mulčovanie trávnika. Zloženie kosačky z krabicového balenia je už do pár sekúnd. Ešte predtým, ako kosačku začneš používať, je potrebné doliať mazací olej do štvortaktného spaľovacieho motora, pretože motory k zákazníkom vždy chodia na sucho a olej nie je súčasťou balenia. Je potrebné dokúpiť olej z hustoty 10V30 alebo 15V40, zhruba 500 ml. Olej následne kontrolovať na mierke a po prvom použití olej vymeniť zhruba po 5 motohodinách. Čo sa týka konštrukcie, dizajnu a spracovania, tomu ja v cene 300 € nemám čo vytknúť. Myslím si, že táto kosačka má všetko potrebné pre kosenie okolo domu a záhrady, teda silný spaľovací motor s výkonom 4 kW, šírka záberu 51 cm, pomerne veľké kolieska, zberný koš 60 litrov a možnosť mulčovania alebo vyhadzovania cez zadný kryt. No a poďme si pozrieť rôzne detaily. Vpredu nájdeme madlo pre jednoduchší transport a konštrukciu, ktorá sa dá veľmi rýchlo zložiť, napríklad pre kosenie na vinici alebo záhrade. Podvozok je osadený na 4 plastových kolieskach, ktoré sú osadené na kvalitnom ložisku. Predné s priemerom do 180 mm a zadné s priemerom niekde okolo 204 mm. Výška nastavenia podvozku pre kosenie trávnika je nastaviteľná pomocou páčky beznástrojovým systémom v 8 prednastavených polohách od 25 až po 75 mm. Šírka podvozku je niekde okolo 55 cm a záber kosačky do 51 cm. Na podvozku je osadený dvojzubý nôž s priemerom do 51 cm. Je tu skrutka pre demontáž. Môžeš vidieť šikovné prvky, aby si nôž nenahodil opačne po brúsení. Brúsenie je potrebné samozrejme vykonávať pravidelne, hlavne pred sezónou. No a čo sa týka pojazdu, na zadnej náprave tu môžeš vidieť, nie je tu žiadne krytovanie, je to hnané cez remeňový systém priamo cez os motora na prevod zadného pojazdu.
Keďže motory chodia na sucho, mohol som si dovoliť agregát prevrátiť na bočnú stranu. Je tu osadený štvortaktný agregát značky Loncin s výkonom 4 kW a obsah 196 cm3. Jedná sa o systém OHV. Nájdeme tu pumpičku pre načerpanie paliva za studena, zatlačiť 3-krát. Za tepla sa tlačiť už nemusí. Z bočnej strany filter sania pod krytkou, ktorý je spracovaný veľmi pekne, dá sa vymeniť, vyfúkať, vyčistiť a pokračovať v práci ďalej. Samozrejmosťou je zapalovacia sviečka, výfuk, nájdeme tu aj piktogram o zahrievaní, bezpečnostné upozornenia pred prvým spustením, o potrebe doliatia oleja, otvor pre dolievanie a kontrolu mazacieho oleja s kovovou mierkou, taktiež štartovacie lánko spaľovacieho motora, piktogram o použití paliva Natural 95 a objem nádrže pre spaľovací motor 900 ml. V tomto momente je kosačka pripravená na použitie s plnou nádržou paliva, ale hlavne v štvortaktnom spaľovacom motore naliatý mazací olej. Čo sa týka ovládania, máme tu penové madlo a 2x páčku pre ovládanie pojazdu a samozrejme ovládanie plynu, napríklad pri štartovaní, ale aj pri kosení. Čo sa týka štartovania, máme tu štartovacie lánko, ktoré je možné ešte zavesiť na konštrukciu pre pohodlnejšie štartovanie. No a poďme si ju poprvýkrát naštartovať. Naštartovalo na prvýkrát, čo je určite fajn. Teraz vyskúšam opakované štartovanie. Zastudená vyzerá, že má veľmi dobré štarty. Necháme zohriať motor a začneme kosiť. Začínam kosením malé plochy niekde okolo 50 m štvorcových. Tráva je celkom vysoká, aby som vám mohol ukázať rôzne výšky nastavenia záberu. Takže poďme na to.
Môžeš vidieť výsledok rôznej výšky nastavenia kosenia trávnika, kde je to vidieť na prvý pohľad z ľavej strany najnižšia výška niekde okolo 25 mm a až po 75 mm, následne ďalší pás minimum a maximum. Takže je to, myslím, že dosť dobre odstupňované a myslím, že tú výšku nastavenia si nastavíš podľa svojich predstav. Z tejto malej plochy len na skúšku výšky nastavenia boli takmer 2 plné koše. Ja to ešte prebehnem celú plochu na jednej výške, aby bol trávnik zarovnaný. Čo sa týka kosenia popri okrajoch, napríklad pri obrubníkoch, tam má kosačka, myslím, že celkom solidný záber. Samozrejme miestami pri okraji môže ostať nejaké to stebielko trávy, napríklad takto v rohu, ale myslím si, že zvyšok okrajov kosí celkom solidne. No a teraz sa pozrieme do zberného koša. Tu je vidieť, že to ukladanie trávy je viac ako dostatočné, pekné. Tráva je, môžem povedať, aj celkom vlhká, pretože zhruba 3-4 dní celkom intenzívne pršalo. V koši je ešte vidieť, že tam je dostatok miesta, zmestilo by sa tam ešte pár litrov trávy, ale ja si to vyskúšam vysypať. No je vidieť, že objem fúrika je niekde okolo 60 litrov, teda naplnenie plného zberného koša môže byť naozaj niekde okolo 60 litrov, super. Znova sa pozrieme na naplnenie zberného koša. Tu je vidieť pri takto veľkej a celkom hustej tráve je vidieť, že ten koš sa môže aj trošku upchať. Je vidieť, že sa to dokáže upchať, ale tá tráva je trošku vlhká. No a teraz vyskúšam kosiť so zadným vyhadzovaním.
Myslím si, že kosačka má vynikajúci výkon, zo zadného krytu vyhadzuje trávnik dosť slušne. Občas sa ten otvor môže upchať, ale to samozrejme závisí aj od vlhkosti. No a teraz vyskúšame kosiť porast niekde okolo nad 50 cm. Takto vysoká tráva samozrejme nie je určená pre tento typ kosačky. Je na to samozrejme lepší vyžínač. Tu ale môžeš vidieť, s takou vysokou trávou si kosačka dokázala poradiť. Mohol si počúvať, 4 kW motor sa nezastavil. Dokázal udržať konštantne otáčky, ktoré mohli aj niekedy klesať, keď kosačka vchádzala do vysokého záberu, ale dokázala si s tým poradiť a podľa môjho názoru super vynikajúci výsledok. Čo sa týka mulčovania porastu o výške niekde okolo 10 až 12 cm, tu podľa môjho názoru kosačka má dostatočne dobrý výkon, motor má konštantne, udržuje otáčky a mulčovanie podvozok vykonáva, myslím, že veľmi pekne. Takže spokojnosť. Ešte v nádrži máme samozrejme aj nejaký ten benzín. Pozrieme sa na stav. No, je tam toho ešte dosť, viac ako polovica. Takže máme čo kosiť a pokračujem v mulčovaní. Mulčovanie porastu niekde okolo 10 cm zvláda veľmi pekne. Ďalej, zvyšný kus trávnika budem zbierať do zberného koša a vyskúšame minúť všetko palivo, ktoré ešte ostáva v nádrži. Takže poďme na to.
koš krásne naplnený až po okraj. Mohol si vidieť aj signalizáciu stavu naplnenia. Funguje to, myslím, že dosť dobre. Totálne natlačený zberný koš. Pecka. Testovacia plocha trávnika niekde okolo 750 m2, kosačka zvládala absolútne bez problémov. Niekde na 6. až 7. výške nastavenia, počas zbierania to bola 7. a pri mulčovaní 8. výška nastavenia. Čo sa týka spotreby paliva, pokosil som tu toho celkom dosť. Celá tá plocha zadná od zemiakov až po zadný plot. Bolo to niekde okolo 600 m2, pretože potrebujeme otrádať túto plochu, kde sú vysadené zemiaky. No ale doma, tam som kosil ešte popri betónovom plote a tú malú plochu, takže niekde okolo ďalších 200 m2, takže môžem povedať, že som s ňou odkosil niekde okolo 800 m2. No a pozrieme sa do nádrže, ktorá má objem 900 ml, takže takmer liter a je vidieť, že tam ešte je dosť paliva. Takže si myslím, že štvortaktná spaľovacia jednotka Loncin je šetrná ku palivu. Nemá teda vysokú spotrebu, má ale zároveň vysoký výkon. Mohol si vidieť kosenie vysokého porastu nad 50 cm a motor dokázal udržať otáčky tak, aby nezastal. Takže za mňa super výkon, nízka spotreba a široký záber, takže šetrí čas počas kosenia. Tak a máme tu záver recenzie na cenovo dostupnú výkonnú kosačku so šírkou záberu 51 cm, ktorá je podľa môjho názoru viac ako dostatočná na kosenie veľkých záhradných plôch. Ja som dnes pokosil viac ako 900 m2 a neminul som na to ani jednu nádrž paliva. Tankoval som 95 ako uvádza výrobca, odkosil som zhruba nejakých 2,5 hodiny, takže ešte 2 hodiny práce a znova vymeniť olej. Čo sa týka pojazdu, tu musím povedať, že ja som si na ten pojazd veľmi rýchlo zvykol a môžem povedať, že pri kosení mi bol pomalý. To ale neznamená, že to je zle, pretože dôchodcovia, tým je tá rýchlosť podľa môjho názoru dostatočná. Kosačka ide pomalšie, ale na druhej strane aj do kopca vládze, neprešmikuje a pojazd funguje perfektne. Čo sa týka kosenia 3 v 1, do zberného koša zbiera perfektne, dokáže ho naplniť po absolútny okraj. Samozrejme podmienkou je suchá tráva. Čo sa týka kosenia pri mulčovaní alebo vyhadzovaní cez zadný kryt, tamto cez zadný kryt a kosíš väčšiu trávu, dokáže sa to upchávať, takže to vlastne potom funguje len ako mulčovanie, ako keby si mal zapchatý ten zadný otvor. Určite by som radšej privítal bočné vyhadzovanie cez podvozok. Čo sa týka koliesok, tie sú dostatočne veľké, avšak vzadu by som privítal aspoň o 3 cm väčší priemer, aby na nerovnom teréne fungoval pojazd ešte o niečo lepšie. Takže ako celok za 300 eur, podľa môjho názoru super nákup, výkonný 4 kW motor, vládze aj vysoký porast a môžem tú kosačku vlastne len odporúčiť. Ide do dlhodobého testu k mojim rodičom na záhradu, aby si ju užívali a kosili ich veľké záhradné plochy.
Takže ja dúfam, že sa ti dnešné video páčilo. Ak áno, daj like, potvrď odber a zvonček, alebo sa pripoj k členstvu, kde už teraz nájdeš kopec extra recenzií naviac. Ahoj!